Nikto netušil, že toto ráno sa premení na zápasy vo vlnách, a keby Milan vedel, že toto bude jeho posledná slnečná prechádzka po palube Queen Anne, každý krok by si vážil o niečo viac. Loď sa ocitá v srdci búrky. More sa spenilo, vlny rozbíjajúce sa o trup sa snažili prebiť cez lodné okná, za ktorými dámy v perlách popíjali čaj a jedli krevety. Príroda si chce pripomenúť svoju moc a Queen Anne tancuje vo vlnách ako trieska v záchode. Vlny v bazéne ukazujú pánom v sakách, kto je skutočným pánom na mori. Víno predpovedá ťažkú noc, no nie z alkoholu. Porcelán ostáva nepoužitý, kým luxusná loď praská vo švíkoch. Loď práve začala robiť divné zvuky. Severský vietor prečesáva Milanov účes, na ktorý si brúsi zuby hlboké dno mora. Milan zápasí s vetrom a snaží sa dostať von, keď mu vietor vyzuje ponožky. Je to znamenie? Znamenie, že aj ten najkrajší okamih sa môže v priebehu sekundy zmeniť na zápas vo vlnách. Plavba je ako život. Milana učí, že aj tie najjasnejšie rána sa môžu v priebehu sekundy zmeniť na zápas, ktorý vám vyzuje ponožky skôr, ako poviete čľub.